25 bodov a pred druhou Briňonovou mala náskok devastujúcich 202 bodov. To bol naozaj ako keby iný svet. Lara Gutová a zvyšok sveta v minulej sezóne, čo sa týka superobrovského slalomu. No a Lara Gutová, Beramiová bola v superobrovských slalomoch už 25 krát na stupňoch víťazov. A dnes to bude už takmer s určitosťou ďalší zápis v tomto smere pre Laru Gutovú Beramiovú. A môže z toho byť už 17. víťazstvo kariéry v superobrovskom slalome pre fenomenálnu Švajčiarku. A ešte je dôležité sledovať konkurenciu. Michaela Šifrinová, 26-ročná pretekárka, ktorá v minulej sezóne superobrovský slalom takmer neabsolvovala, ale štartovala na majstrovstvách sveta v Cortine d'Ampezzo a napriek tomu, že v podstate celú sezónu sa rýchlostným disciplínám vyhýbala, tak dokázala v superobráku získať bronz. No a zo superobrovského slalomu má aj malý kryštáľový globus. Vyhrala celkové hodnotenie tejto disciplíny v roku 2019. Na Laru Gutovú Beramiovú stačiť určite nebude, ale útočí na druhú pozíciu. Mala by vytlačiť Elenu Kurtóniovú a dostať sa za momentálne bezkonkurenčnú Laru Gutovú Beramiovú. O sekundu a 18 stotín zaostala za fantastickým výkonom Švajčiarky, ktorá môže teraz dávať cenné informácie svojim krajankám. No a rady od Lary Gutovej Beramiovej po tom, čo predviedla, sú cenné ako od nikoho iného. Na Kurtóniová musí uznať.